Mesto Žarnovica v súlade so všeobecným záväzným nariadením Mesta Žarnovica číslo 1 z roku 2018 o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody, o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd na území mesta Žarnovica, ako aj na základe žiadosti Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti Banská Bystrica ako prevádzkovateľov verejného vodovodu vyhlasuje dočasné obmedzenie užívania pitnej vody na iné účely a v tomto rozsahu. Čiže mesto Žarnovica vyhlasuje zákaz polievania pitnou vodou, zákaz polievania záhrad, trávnikov, zákaz polievania ihrísk, cestnej zelenie, zákaz polievania verejných priestranstiev, taktiež zákaz umývania aut a taktiež platí aj zákaz napúšťania bazénov. Toto dočasné obmedzenie užívania pitnej vody na iné účely je z dôvod toho dôvodu, nakoľko dochádza k výraznému poklesu výdatnosti vodných zdrojov Žarnovického skupinového vodovodu. A toto dočasné vlastne obmedzenie využívania pitnej vody na iné účely platí až do odvolania. Vážení občania, opäť sa stretávame po mesiaci, aby som vás mohol informovať o dianí mestského podniku služieb. Mesiac jún sa niesol v značnej miere havarijnými situáciami, a to v prímestskej časti Lukavica. Práce tam vykonávame od polovice mája na odstraňovaní mimoriadnych škôd v časti Hlboký Jarok. Tieto škody značne poškodili podložie miestnej komunikácie vedúcej do Lukavici, nakoľko poškodenie bolo vážne a hrozilo úplne uzavretie tejto jedinej prístupovej cesty. Museli sme okamžite reagovať a so svojou ťažkou technikou škody odstraňovať a nežiaducemu zosuvu podložia zabrániť. Momentálne je zosuv pod cestou zastabilizovaný a práce naďalej prebiehajú. Ani sme sa nespamätali z jednej z havarijnej situácií a opäť došlo k ďalšej mimoriadnej situácii v Lukavici, takisto v Hlbokom Jarku, k spadnutiu stromov na elektrické vedenie, vedenie rozhlasu, a poškodili aj podperné body stĺpy v štyroch kúsoch. V tom okamihu sa stala cesta opäť neprijazná. Okamžite sme zabezpečili v danej lokalite ochranu pred zásahom elektrickým prúdom. Výpadok trval celý víkend a ešte čiastočne pretrváva, a ktorý sa snažíme náhradným spôsobom zabezpečiť, aby čas bola osvetlená. Týmto sa chcem veľmi pekne poďakovať obyvateľom mestskej časti za ich trpezlivosť, tolerantnosť. Okrem týchto zložitých prác sa samozrejme venujeme polievaniu kvetov, stromov, záhonov. Prebieha druhá etapa kosenia v meste, na cintoríne a všetky základné činnosti, o ktorých vás stále informujem. Ak občania majú nejaké podnety, sťažnosti, návrhy, môžu sa obrátiť na našu webovú stránku alebo telefón. Končí sa nám školský rok 2021-2022 a my môžeme bilancovať. Za sebou máme opäť náročný školský rok a ja musím povedať, že všetci učitelia, žiaci, ale aj rodičia odviedli naozaj veľký kus práce. Škola sa riadila školským semaforom, podľa ktorého do karantény išla iba trieda, v ktorej sa vyskytlo pozitívne dieťa. Napriek tomu, že bol školský rok opäť netradičný, máme za sebou množstvo zaujímavých aktivít, súťaží, podujatí a projektov, ktoré prebiehali prezenčne, ale aj dištančne. Úspechy sme dosiahli vo vedomostných, umeleckých a športových súťažiach, o ktorých sme vás pravidelne informovali v televízii, ale aj na webovom sídle školy. Spolupracovali sme s rôznymi organizáciami zameraných na poradenstvo a prevenciu. Pani učiteľky organizovali triedne aktivity, ktoré mali edukatívny charakter. Nezaháľal ani školský klub detí. Pod vedením svojich vychovávateliek sa deti zúčastňovali besiedok a vystúpení pre rodičov, ale aj seniorov. Pokračovali sme aj v modernizácii digitálnych technológií, doplňali školský nábytok, zrekonštruovali priestory budovy. Za tých 10 mesiacov sa nám toho podarilo celkom dosť. Momentálne už všetci dobiehame do finále tohto školského roka a žiaci už netrpezlivo odpočítavajú dni do začiatku letných prázdnin.
Skôr ako si však začnú užívať dni spojené s oddychom a zábavou, chcela by som aj touto cestou všetkých pozvať na slávnostné ukončenie školského roka, ktoré sa uskutoční 30. júna v areáli školy. Ako býva dobrým zvykom, pri tejto príležitosti oceníme najúspešnejších žiakov jednotlivých ročníkov, ktorí svojou aktívnou reprezentáciou vo vedomostných, športových a umeleckých súťažiach prispeli k šíreniu dobrého mena školy nielen v meste Žarnovica. Pevne verím, že ocenenia, ktoré máme pre nich pripravené, ich potešia. Pred rozdaním koncoročných vysvedčení sa ešte rozlúčime s našimi deviatakmi, ktorí od septembra začnú novú etapu svojho života. Všetci im želáme, aby sa im na nových školách darilo a aby vedomosti, ktoré na našej škole získali, využili najlepšie, ako sa bude dať. Na záver by som sa chcela poďakovať všetkým pedagógom, nepedagogickým pracovníkom, žiakom, rodičom a priateľom školy, ktorí sa svojou prácou podielali na úspešnom priebehu školského roka 2021-2022. Všetkým prajem príjemné a slnečné prežitie letných prázdnin a dovoleniek. Milí občania, leto je už je citeľne tu, obdobie plné slnka, oddychu a verím, že aj kultúrneho a športového vyžitia. Mesto Žarnovica pre vás pripravilo kalendár podujatí Leto Žarnovici, ktoré vzniklo v spolupráci s viacerými občianskymi združeniami a organizáciami. Môžete sa tešiť na gastropodujatie, na letné kino, kreatívny workshop či na akciu Potulky našou prírodou. Nadšencov čítania určite poteší správa, že Mestská knižnica sa opäť zapojila do medzinárodného projektu Prečítané leto. Historicky a turisticky zameraných občanov rád privíta so svojím programom Hra Drevište. Určite si na svoje prídu aj športoví fanúšikovia. A čo nás teda čaká najbližšie? Mesto Žarnovica pozýva všetkých nadšencov dobrého jedla a dobrej hudby na súťaž vo varení gulášu pod názvom Guláš Fest. Podujatie sa bude konať v sobotu 2. júla v priestoroch Mestského športového areálu v Žarnovici. Do súťaže sa môže zapojiť družstvo s maximálnym počtom 3 osoby, ktoré majú trvalý pobyt v meste Žarnovice alebo v jeho prímestských častiach, a to zaslaním elektronickej prihlášky prostredníctvom e-mailu na kultura@žarnovica.eu alebo osobne v kancelárii oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v kultúrnom dome. Termín uzavierky prihlášky je do 29. júna. Počet súťažných družstiev je z priestorových dôvodov obmedzený na maximálne 10. Štartovné pre jedno družstvo je 15 eur. Súťažiaci budú bojovať nielen o zaujímavé ceny, ale najmä sa budú môcť popíšiť výhrou v prvom ročníku Žarnovického Guláš Festu. Preto neváhajte a prihláste sa. Súťaž vo varení gulášu začína žrebovanie stanovišť o 11. hodine 2. júla, od 12. hodine sa začína s varením, od 15. hodine sa na pódiu vystriedajú hudobné skupiny KL Band, Rebels Band, Kabad Revival a OK Band. Okrem hudobnej produkcie budú pre dospelých návštevníkov pripravené súťaže a pre deti skákacia atrakcia. Vstupné na podujatie je 4 eurá, deti do 120 cm majú vstup zdarma. Všetky bližšie informácie, prihlášku a propozície súťaže nájdete na webovom sídle mesta www.žarnovica.sk, ako aj na facebookovej stránke Mesto Žarnovica a OKMŠ Žarnovica. Tešíme sa na vás. Aj v tomto lete sa môžu nadšenci filmových večerov tešiť na podujatie Letné kino, ktoré organizuje Mestský mládežnícky parlament v spolupráci s mestom Žarnovica. Najbližšie letné kino sa uskutoční 8. júla v parku pri kostole. Bližšie informácie budú včas zverejnené. Určite sledujte webové sídlo mesta a facebookové stránky Mesto Žarnovica, OKMŠ Žarnovica. Občianske združenie na záchranu hradu Revište v spolupráci s mestom Žarnovica pozývajú v sobotu 9. júla na obľúbené detské prekážkové preteky King Race. Štart začína na parkovisku pod hradom od 15. hodiny s cieľom k hradnej bráne. Súťaž je určená pre deti od 0 do 13 rokov. Príďte prekonať sami seba. Tešíme sa na všetkých športových nadšencov. Mesiac jún sa v Zuške niesol v znamení interných prehrávok, záverečných skúšok a absolventských koncertov. Po úspešnom, veľkým aplauzom odmenenom výchovnom koncerte, ktorý bol venovaný predškolákom a žiakom prvého stupňa základných škôl, nasledovali interné prehrávky venované rodičom. 10. júna nám ušné bubienky potrápili žiaci z triedy pána učiteľa Samuela Suju. Zvuky a rytmus bicích nástrojov sa ozýval po celej škole.
Niektoré skladby mali svoju slovenskú a zároveň aj svetovú premiéru. Žiaci hrali s veľkým nadšením aj vďaka skvelej spolupráci s učiteľom. Vyvrcholením školského roka sú absolventské skúšky a s nimi súvisiace absolventské koncerty. Malí absolventi, vekovo štvrtáci, piataci, predviedli svoje interpretačné umenie pred vďačným publikom svojich najbližších v komornej atmosfére tanečnej sály. Malí výtvarníci mali za svoju absolventskú výstavku pred priestormi mestskej knižnice, kde si mohli pozrieť aj čitatelia. Čo sa týka veľkých absolventov, vekovo 8-akov, 9-akov, tento rok úspešne ukončili štúdium 4 žiačky z hudobného odboru, 3 žiačky z tanečného odboru a 12 žiakov z výtvarného odboru. Absolventský koncert v sále kultúrneho domu, slávnostné odovzdávanie vysvedčení a výstavu prác spojenú s občerstvením si mohli vychutnať nielen samotní absolventi, ale aj rodičia a pozvaní hostia. Atmosféru z tohto podujatia dokumentujú fotografie zverejnené na facebookovej stránke školy. Začiatkom tohto roka bola pri príležitosti 100. výročia narodenia slovenskej spisovateľky, prekladateľky, redaktorky a učiteľky Kláry Jarunkovej vyhlásená celoslovenská výtvarná súťaž o deťoch, ktoré šli hľadať rozprávku. Organizátorom súťaže bola Mestská knižnica v Piešťanoch. Témou súťaže bolo ľubovoľnou výtvarnou technikou stváriť obľúbenú rozprávku Kláry Jarunkovej. Do súťaže bolo celkovo zaslaných 1572 detských prác z 203 škôl. Z našich diel zaujala séria prác od autorov Lívia Dúchajová, Laura Koblenová, Matej Žarnovičan a Dominik Štrba, za čo získali cenu poroty a boli si ju prevziať priamo v Piešťanoch u organizátora výstavy. V našej škole to stále žije. Niektorí sa s ňou lúčia, iní prichádzajú. Dňa 7. a 8. júna 2022 sa konali v Základnej umeleckej škole v Žarnovici prijímacie skúšky. Teší nás, že záujem o umelecké vzdelanie žiakov je stále dosť veľký. Na prijímacích skúškach sme prijali spolu 83 nových žiakov, čo oproti minulému roku znamená nárast okolo 20 žiakov. Rodičia prihlasovali tento rok svoje deti hlavne do výtvarného a tanečného odboru. O niečo menej, ako sme čakali, sa prihlásilo do hudobného a literárno-dramatického odboru. Začiatkom septembra plánujeme preto dodatočné prijímacie skúšky do hudobného odboru, kde by sme mohli doplniť niektorých uchádzačov na hru na hudobné nástroje. Na záver všetkým našim žiakom, ale aj ich rodičom prajeme veľa oddychu a relaxu, ktorý čas prázdnin ponúka. Tešíme sa na stretnutie opäť v septembri. Srdečne vás pozrieme na hrad Revište 9. júla o 15.00 hodine začína prekážkový beh pre deti King Race. Všetky deti do 13 rokov ste srdečne vítaní na hrade Revište 9. júla o 3. po obede.